trestách veci. Ja som dostal teraz, ale ešte vás upozorňujem, že nahrávam si náš rozhovor. Ja som dostal teraz informáciu od policajného prezidenta Českej republiky. Na Slovensku vydaný zatýkač. Naštudoval som si trošku schengenských dohod a boli sme teraz v Anglicku a leteli sme do zahraničia. Mali sme problémy na hraniciach, boli sme zadržaní a boli od nás požadované určité informácie. Ja pokiaľ verím tomu, čo je napísané v liste od pána s vedcov a ďalej som si preštudoval, že môže byť zadržaná, keď pôjde lietadlom alebo keď pôjdeme autom na Slovensko v Skalice alebo voci ktorom prvom policajtom, ktorý nás zastaví. Čiže ďalej som si prečítal, že môže byť 24 hodín uväznená. A 24 hodín má byť dopravená sudcovi, ktorý ju vypočuje. Chcel som zabrániť týmto veciam a manželka zatiaľ ešte o tom nevie, ale chcel som sa teda dohodnúť, že ako máme zabrániť tomu, aby bola na hranici zadržaná a aby sa mohla zúčastniť, aby bola vypočutá na okresnom súde. Ak je nutné, aby bola vypočutá.